Nápad na tento obraz pochádza z obdivu očí modelky na fotopredlohe. Človek prakticky nevedel, čo presne chcel na obraze dosiahnuť, len začal tvoriť pokus. Niečo, čo sa pokúšal, už viackrát, ale za každým to nejak zbabral. A ani tu sa mu to nepodarilo. Výrazné modré oči na obraze v teplých odtieňoch. Videl to raz na malbe od jednej umelkyni a pôsobilo to dosť dobre. Tuším, Kate Onsrud sa volá. Človek začal pred kresbou uhlíkom. Najprv od oka a potom sklzol do toho upresňovania. Prirovnávania k fotografii, aby bol portrét čo najpresnejší. Nevedno, ako sa k tomu dostal, lebo pôvodne to nebol jeho zámer. Ale tak si človek sám nasadil jarmo utrpenia. Neustále prerábanie kresby a jej zdokonalovanie do takej miery, že už sama by fungovala ako hotový portrét. A potom ju zakryl farbami. V obave, že by portrét zhovadil, sa človek trápil a dúfal, že to čoskoro dokončí. Ale keď už raz zídete z cesty a vydáte sa na cestu za dokonalosťou, tak sa nedá očakávať, že to pôjde jednoducho a rýchlo. Každopádne sú to všetko nové technické skúsenosti. Keď bol portrét hotový, tak trebalo nejak vymyslieť pozadie. Človek nemal žiadny nápad, ale spomenul si na jednu kresbu portrétu vloženú do korún stromov. Možno by to šlo zopakovať. Tak to urobil. Napokon si nebol úplne istý výsledkom. Zámer obrazu alebo samotný obraz človek vlastne ani nevie. No jednoducho bol nerozhodný v tom, že čo by mal vyobrazovať. Raz to mala byť vesna a potom zas morana. Veru človek tak dúmal, že by nemusel na moranu jednostaj len nadávať, ale ju aj nejak pekne vyobraziť. Veď aj ona robí pekné divy v prírode. Ale... čo vlastne človek chce s tým obrazom? Už na začiatku si hovoril, že na portréte urobí zrzavé vlasy. Lenže si uvedomil, že potom by stratil svoj výraz. Predsa len, jedna z pekných vecí je aj to, ako tie tmavé vlasy zvýrazňujú tvár modelky. Bol rád, ako sa mu podarili ruky. Ale čo tá poloha? Bez šperku je to také zvláštne. Ale už sa na to kašľal. Nechcelo sa mu rozmýšľať nad tým. Už len dokončiť, nech môže prejsť na ďalšiu maľbu. Človek nebol úplne spokojný s výsledkom. Po technickej stránke možno áno, ale vzhľadom na to, ako sa motal v myšlienke, aj technike a spracovaní. O čom to vlastne je? No, o niečom to je. Je to o tom, čo dokáže len človek. Živý tvor. Je to o obdive. To stroj nedokáže. Ani do toho nevloží taký príbeh vzniku, lebo stroj netrpí. Prinajmenšom nie tak ako ľudská bytosť. Nebudeme sa baviť, či Drakoslav je alebo nie ľudskou bytosťou. Ale jednoducho obraz s takýmto príbehom a zámerom sa dá vytvoriť len s prirodzenou blbosťou. Veru, lebo o inteligencii sa tu moc hovoriť nedá. A tak vznikol tento portrét, ktorý dostal názov Modré oči. Lebo ako inak by sa mal volať? I keď človek počas maľovania vystriedal vo svojej kotrebe niekoľko námetov, že čo by ten portrét mohol byť. No, tie oči boli dôvodom aj zámerom jeho vzniku. Vymýšľanie názvov pre obrazy je tiež dosť zložitá vec. Obrazy by sa mali pomenovávať práve takým spôsobom, aby názov pomáhal zvýrazniť pocit alebo myšlienku. Napríklad, keď máte obraz s volávkami, tak by bolo lepšie pomenovať ho inak ako volávky. Miesto toho mu dať názov podľa pocitu alebo myšlienky, ktorá by z neho mala plynúť.